Čaute ľudia, dneska hráme tuto s Dominikom Rivals. A som mi tu... Ježišmaria, čo to robí? Kde je to? Musím mi to nepripáť. Dám sa ešte jednu krádené jedno. Potrebujem hento, ja musím... Nechcem s týmto! To sú drobné. No, ale to príjemné. Máme sa 2v2. Ježišmaria. Upsi, mám si kúpiť pilu, ale ja neviem, koľko to stojí. Ja mám len jedna skloča zatiaľ. Potrebujem len jedného týpka zabiť. Alebo týpkyňu. Neviem, či ma dobre odpočujete, ja len docela počuť teraz. Okej. Dá som, že 2v2, okej, no tak čo dá Dominik? Čo dá Dominik? Crossroads, tá najhoršia mapa srané. Oj bože. Tu je Dominik. Trebujeme jedného týpka zabiť, jak som hovoril. Tak budeme. Ježišmaria. Mám jedného. On má to dobrý. Ja nevidím. Dali sme to, ľudia. Ja musím vyhrať jedenkrát duel, ale toto je 2v2, tak to asi duel není, ne? Kde je Dominik? Tu je. Dominik ani nevie, že natáčam, asi, ja neviem ani. Ne, on nevie. Ježišmaria, zase mi toto dalo. A nechcem ani... Mne to je jedno, či vyhrám, ale... Ja nevidím. No tak myslím mŕtvy. A mal docela ako málo. My to sedíme normálne. Čo to furt strieľa? Poďme za ním. Vidíš? Čo to je za zvuk? O môj bože. Budem pronásledovať Dominika, lebo to je lepšie. Chcem, aby ho zabili zase. Zvyčajne to tak býva. Čo? Kto to Dominika? Dominik je mŕtvý, no to. Nie je jedno, či vyhráme, lebo ja som potreboval len jednu smrť, čo som dal pri prvom. Teraz musíme len vyhrať duel, čo môžem akurát možno s Dominikom, ale sme to hrali a sa mi to nepodarilo. Kde je Dominik? Ja neviem ani kam si myslel. Tu je niekto. Ježišmaria, koľko mám životov. Tam idem. Ježišmaria. Co sa to stratil? O, tu je Máme zabil flare gunov. To bolo asi náhada.
Dominik bije niekoho.